tears from Dneska budeme hrať Hello Neighbor Alpha 1. Minul sme hrali pri Alphu, to si môžete pozrieť. A ja zaklikovám New Game. No. A iba je tu problém, že v tejto Alpha 1 mám bugnutý crosshair. Už je animácia ide. Pozerám sa do okna s ďalekohľadom, aby sme mali byť my, ale nikto tam není. Hej, sú úlohy, čo máme urobiť. Vidíte, tu, jak sa volá, crosshair. Ja ho mám na boku. Dobre, tu je kľúč, bere sa F-kom. No mám. Kľúč do domu. Poviem dvere. Dobre, musím ísť tu, A čo je tu? Teraz sa to má nasťahovať. Oj, typi. Dobre, berem veci. Dám ich tam. A môžem ísť spať. Čakaj. Ešte raz. Ešte raz. Dobre, už to ide. Ach, kasena sa nespúšťa vždycky. Hej. Tam čo stalo a mala mu zobrať manželka, to v auto nehodí a neviem, prečo tu je taký šťastný. Alpha, no v Hello Neighbor 1, no o tom je celá tá hra. No, skoro. Dobre, idem do tunka. Počkaj, zvuk nemám zapnutý. Dobre, počul som, jak otvoril dvere. My sa musíme dostať hore. A tam, tu, kde na boku, je generátor na vodu, zmrazenie a tam sa musíme dostať. To je tam, kde, tam obísť a počkaj, už viem jak. Vlastne treba ísť tu, toto otvoriť. Oj, čo to je za zvuk? Dobre, zamrazená voda, tam hore je žralok, kto by nevedel. Tam je voda a teraz som ju zamrazil. Teraz musím výjsť po schodoch. Dobre, podarilo sa mi tu. Musím to ísť. Sú dve možnosti. Jak to dať? Ja uvidíte, jak pôjde urobiť. Kde to je? Musím ísť do tej kamerovej miestnosti, ktorá neviem kde je. Tu je to, ne? Hej, tu je lockpick. Počkať. Bez crosshairu sa neviem trafiť. Dobre, mám. To by trebalo vypnúť, či čo, ne? Dobre, teraz... Čo to furt hučí, kurva? Dobre, teraz sa musím dostať dole. A nájsť pačidlo ešte. Lockpick namiesto kľúča. Kľúč sa dá získať dvomi rôznymi spôsobmi, že tuto robím príklady. No musím byť dole zvonček. Tam otvorí rakvu. Tam bude maneky na učiteľky. Lebo tu musíme postaviť, lebo pozerajte. No nás hádžu. A musím tu robiť príklady. A oni to zhadzujú. Keď to urobíme, spadne pištoľ. Pištoľ. A potom musím ísť tu na strelnicu a tu streľať. Iba problém je, že ja neviem, jak to funguje. Mi to nikdy nešlo urobiť. Mi nešlo zapnúť to tu.
Teraz skúsim ísť hore. Či head. Dobre, som head. Takže like a odber, keď chcete viac takýchto videí. Iba problém je, že... Ty pišťal. Teraz sa zľakol. Som chcel povedať, že problém je, že neviem, kde je sused. Počkať. To je to kladivo. Dobre, idem head. Som strašne posratý, že ho tak stretnem. Iba som moju celú hru nevidel. Poď. Cool quick. Boom. Boom. Ešte dole. Jej. Rýchlo. Dobre. No. Ešte posledné. Let's go. Teraz dávam toto. Otvorím. Yes. Máme to. Let's go. Už ma zajímá, že kde bol sused. To mal byť sused a sme pohřbení zaživa. No, toto je koniec pre toto video. O chvíľu, o pár dní bude, možno aj zajtra, bude Hell Neighbor Alpha 2. Tak sa dajte odber a zvonček, že by ste to neprepasli. Dajte like a odber a zatiaľ čau.